Ďalší letný týždeň je za nami a tak opäť zo Slovenska praje všetkým poslucháčom pekný deň, Miro Juriš. Rovnako ako v iných častiach sveta, aj na Slovensku je témou dňa olympiáda. A s tým všetky tie excesy, ktoré ju sprevádzajú. Počínajú s otváracím ceremoniálom, pokracujú súbojmi mužských a ženských chromozómov v ringu v súťaži v ženskom boku. Rýchle víťazstvo Imane Khalif nad Taliankou Angelou Carini sa z pochybného športového výsledku stalo súčasťou prebiehajúceho spoločenského konfliktu na Slovensku. Ono by to možno nebolo také horúce, keby už ten spoločenský konflikt negradoval úvodným olympijským ceremoniálom. Lebo ako vtipne poznamenal jeden diskutér na Facebooku, nie je to prvý ani posledný krát, kedy Alžírčan v Paríži zmlátil ženu. A tak oba tábory rozdeleného Slovenska presadzujú svoj vlastný výklad udalostí. Progresívne médiá a aktivisti charakterizujú Imane Khalif ako ženu, ktorá má len nejaké tie zdravotné problémy. Vďaka ním má viacej testosterénu, ale preto nemôže byť diskriminovaná z olympijských hier a obvinujú pospolitý ľud, ktorý nazývajú dezolátmi, do zaostalosti, ktorá vedie k nepochopeniu významu rôznorodosti spoločnosti. A ten pospolitý ľud to vidí zase inak, asi tak, ako to v svojom videu zverejnenom na svojej facebookovej stránke výstižne vyjadril nezaradený europoslanec blízky suverenistom Milan Mazurek. Teraz si vypočujeme záznam z facebookovej stránky Milan Mazurek, Republika, zo statusu, ktorý bol zverejnený 27. júla. Myslíte si, že sa ešte dá zachrániť Francúzsko? Jeden deň odtiaľ príde informácia, že 5 africky vyzerajúcich mužov znásilnilo mladú austrálsku študentku, aby sme si teda všetci pripomenuli, aký skvelý je nový migračný pakt a čo znamená výhodné spolužitie v multikultúrnej spoločnosti. No a potom vidíme ceremóniu otvárania olympijských hier v Paríži a zastavuje sa nám rozum nad všetkými tými oplzlými scénami. Pozrite, ja to poviem na rovinu. Mne je úplne jedno, kto si čo robí za zavretými dverami, čo vystrája vo svojej spálni, či sa nejaký chlap oblieka za ženu. Nestarám sa do toho. Ale predviesť scény, kedy naozaj náranžujú skupinu transexuálov do podoby Da Vinciho obrazu poslednej večere, je za hranicami nielen zdravého rozumu, ale všetkých fóriem slušnosti a akceptovateľnosti v tzv. Vyspelej a civilizovanej a demokratickej spoločnosti. Tento ceremoniál prerazil všetky dna nechutnosti, oplzlosti, sexuálnosti a všetkého zlého, čo si dokážeme ako útok na tradičnú rodinu predstaviť. A ja hovorím otvorene. Z týchto hodnôt sa vytešujú ľudia, ktorí na Slovensku podporujú progresívne Slovensko alebo reprezentujú politicky progresívne Slovensko. Ak teda chceme tieto veci zastaviť, ak nechceme, aby sa šírili aj na Slovensku, a ak nechceme, aby si naše deti mysleli, že toto je normálne a že toto je vízia budúcej Európy, ktorú máme očakávať aj na Slovensku, musíme progresívcov poraziť za každú cenu. Oni musia politicky prehrať, pretože slovenský národ si ctí tradičné hodnoty, vie, čo je to muž, čo je to žena, vie, ako treba vychovávať deti a treba, aby sa slovenský národ od týchto zvráteností jednoducho ochránil. V podobnom duchu vyjadril svoje pocity z olympijských hier nezaradený slovenský europoslanec za vládny smer sociálna demokracia Luboš Blaha. 1. augusta zverejnil na svojom telegramovom kanáli obsiahly status, z ktorého teraz prečítame rozhodujúcu časť. Priznávam, je mi zo západu normálne, že zle. To, čo sa deje v Paríži, je čistý extrém, odpudivý extrém. Tohtoročné olympijské hry sú tým najstrašnejším svedectvom o dekadencii západného sveta. Stali sa oslavou nenormálnosti, oplzlosti a rôznych transrodových mutácií. Ako môže niekto takto przniť šport pre Boha? Na otváracom ceremoniáli miesto Ježiša na poslednej večeri zaujala obtlstlá transka. Apoštolov stvárnili bradatí muži prezlečení za ženy, zmachlené prostitútky a do toho nejaký prerastený taťka šmoula. Kedysi boli symbolom olympiády atléti, dnes sú to ženy s guľami a muži s bradami. Na čo je toto dobré? Aj Rím kedysi prešiel úpadkom kultúry a potom sa celý rozpadol od roztopaše. To isté teraz zažíva Západ. Sme uprostred procesu zahnívania a strašne to smrdí.
Pri všetkej úcte, v žiadnej ére ľudských dejín, ani len za zíralého Kaligulu, sa nestalo, že by sa nejaký chlap identifikoval ako žena a potom zmlátil v ringu ženskú športovkyňu. Prepáčte, ale to je cez všetky čiary. Kde sú teraz feministky? To nie je násilie proti ženám. Toto je duch olympiády. Že muži mlátia bezbranné ženy. Transgenderizmus bol doposiaľ nechutný politický prúd, ktorým progresivisti z času na čas otravovali ľudí okolo seba. V Paríži z tohto ideologického extrému urobili hlavný prúd a vyžívajú sa v tom. Toto nie je žiadna ochrana menšín. Ani tolerancia. Ani uznanie inakosti. Toto je bohapustý výsmech zdravého rozumu. A celý svet sa na to pozerá a zdvíha sa mu žalúdok zo západného liberalizmu. Nemusíte byť žiaden politický konzervatívec, aby vám z tohto bolo zle, stačí byť normálny. Urážajú kresťanov, urážajú ženy, urážajú všetkých normálnych ľudí, menšiny začali diktovať väčšinám, čo je správne. A ak sa nepodáš, majú ťa za dezoláta. Ako svojim deťom vysvetlíte, že chlap v ringu zmlátil ženu? Ako im vysvetlíte rozkokošenú obtlstlú transku na otváraní olympiády? Čo to má spoločné so športom? Ruskí športovci nemusia ľutovať, že im obmedzili účasť na olympiáde. Aspoň nemusia byť súčasťou tejto progresivistickej západnej frašky. Toto je posledná kvapka. Západ sa reálne zbláznil. A západní liberáli sa čudujú, prečo čoraz viac ľudí vníma Rusko ako obrancu úplne normálnych tradičných hodnôt pred progresívnym extrémom. Áno, presne takto Rusov vníma aj väčšina Slovákov. Toľko Ľuboš Blaha, ktorý bol včera na polícii v súvislosti s vyhrážkami smrťou, ktorých sa mu každú chvíľu dostáva od našich progresívne politicky ladených spoluobčanov. O svoje pocity v tejto súvislosti sa podelil so svojimi fanúšikmi na svojom telegramovom kanále. Status z jeho telegramovej stránky do 6. augusta prečítame v plnom znení. Práve som bol vypovedať na polícii. Predvolali ma ako poškodeného. Nejaký šialenec sa vyhrážal, že ma chce zastreliť. Ako psa, prosím pekne. Ďalší cintula, ktorému vymili mozog liberálne médiá. 75-ročný dôchodca Marián z Bratislavy, z Páričkovej ulice. Prednedávnom zavolal na políciu, aby im oznámil, že by ma najradšej odeje ako psa. Také progresívne. Do toho spĺška vulgarizmov. A hlbokých politologických úvah o tom, akí zlí sú komunisti. Jasné, po 35 rokoch v kapitalizme za všetko zlo môžu komunisti. Vraj keby mal pištoľ, tak by Blahu hneď odstrelil. Lebo Blaha zvesil európsku zástavu a dal do skrine obraz Čaputovej. A komunistov tam naje, kričal pánko do telefónu. No chápete, hrdelný zločin som spáchal, prejavil som kritický názor na Európsku úniu, úplná tragédia. Som ľavičiar a vlastenec a áno, národné symboly Slovenskej republiky si vážim viac ako bruselský superštát či amerických nosledov. Za to si vraj zaslúžim smrť. A nie len ja. Pánko vrieskal, že aj premiér Fico mal zdochnúť. Ja len, že týmto pánko priamo schvaľoval terorizmus. Ale takto vidia svet liberáli. Musíš milovať Európsku úniu a musíš milovať Čaputovú. Inak ťa treba zastreliť. Máš predsa iný názor a tak nemáš čo žiť. Takúto atmosféru tu vytvorilo progresívne Slovensko. A liberálne médiá. Toľko do mňa kopali, až sa našiel nejaký magor, ktorý sa takto vyhráža. Po tom, čo sa stalo v Handlovej, je to doslova choré. Pred pár mesiacmi by som možno mávol rukou, lebo takýchto vyhrážok som za ostatné roky dostal tony. Hlavne po vlne rusofóbie, ktorá sa spustila v roku 2022. Ale po tom, čo iný takýto opozičný aktivista takmer zavraždil premiéra Roberta Fica, takéto veci sa viac nedajú brať na ľahkú váhu. PSK-arské médiá do nás od rána do večera útočia. Hlava nehlava. Robia z nás terče. A takýchto všelijakých cintulov pumpujú nenávisťou. Spoločne s PSK-om. A tiež KDH. Veď si spomente, ako ma hejtovali za Che Guevaru. Tu máte výsledok. Už ste spokojní, farizeji. To všetko iba preto, že máme iný ako jediný správny názor. Za to sa nám vyhrážajú smrťou. A naše rodiny musia žiť v obavách. Lebo chceme mier a odmietame liberalizmus a progresivizmus. Nestačilo im, že kvôli nim takmer zomrel Robert Fico. Ďalej volajú po krvi. Áno, premiér má pravdu, musíme im postaviť hrádzu. Jedno si zapíšte za uši, progresívci. Nás nezastavíte. Ani tí vaši sfanatizovaní cintulovia. Čo sa týka vyšetrovania atentátu na premiéra Roberta Fica, nie je verejnosti zatiaľ nič konkrétne známe.
Právo poskytovať informácie si vyhradila generálna prokuratúra a tá ich zatiaľ von nedala. Čo je možné tušiť a čo teda občas preniká na verejnosť, že sa skúma, či Juraj Cintula naozaj konal sám. O tom, že konal sám, sú vo verejnosti veľké pochybnosti. Atentátnik nateraz skončil tam, kde svojho času aj Jozef Švejk, teda v zariadení, ktorému sa vtedy hovorilo blázny, dneska je to psychiatrické oddelenie. Slovenská republika dnes čelí mnohým výzvam, ktoré rozdeľujú spoločnosť na progresívny kontraľudový tábor. Jednou z takých vecí je aj začaté konanie voči príslušníkom policajného útvaru Národná kriminálna agentúra, ktorá je známa pod skratkou NAKA. A to konanie je za ich činnosť počas bývalej vlády, za činnosť, ktorá bola v tom čase zastrešovaná špeciálnou prokuratúrou. Samotná NAKA ako taká by podľa dostupných informácií mala zaniknúť 31. augustu a väčšina jej príslušníkov by mala prejsť pod krajské riaditeľstvo policajného zboru. Špeciálna prokuratúra tá už je v súčasnosti zrušená, okolo čoho bol veľký hluk, kedy progresívne médiá a mimovládky organizovali na jej záchranu demonstrácie svojich stúpencov. Iná časť občanov to videla inak a tak aj NAKA, ako aj špeciálna prokuratúra bola nimi vnímaná ako inštitúcia skompromitovaná zásahmi proti slobode slova, teda tými zásahmi, ktoré boli zastrešované tzv. Bojom proti extrémizmu. Tie zásahy časom prestali byť cielené len na ľudí s mediálnym obrazom extrémistov, ale začali sa uplatňovať aj voči opozičným politikom, napríklad aj voči premiérovi Ficovi. Bolo vznesené obvinenie, alebo sa konalo v rámci ideologických trestných činov. A tak aj ak niektoré tie zásahy voči politikom mali nejaké to racio v tom, že tí politici mohli robiť niečo, čo bolo v rozpore so zákonom, zúčastniť sa nejakých obohacovaní a podobne, tak dneska tomu ťažko občan uverí, že tam nebola politická motivácia. Bývalý policajný prezident a súčasný poslanec parlamentu Tibor Gašpar na svojom facebookovom profile zverejnil svoj príspevok k téme vyšetrovania a obvinenia príslušníkov NAKA. Teraz si vypočujeme prevzatý záznam z facebookovej stránky Tibor Gašpar, ktorý bol zverejnený 2. augusta. Dnes ma požiadala redakcia denníka N, aby som odpovedal na 3 stupidné otázky týkajúce sa kauzy obvinenia prokurátora Michala Šureka a známych to Čurilovcov Pavla Ďurku, Lubomíra Daňka a samotného Jana Čurilu. Všetci boli obvinení za to, že zneužívali svoju právomoc a manipulovali trestné konania. Tak vážená redakcia denníka N, nemýlte si pojmy s dojmami. Obete tu nie sú Čurilovci a prokurátor Šurek, ale všetky tie osoby, voči ktorým práve oni zneužívali svoje právomoci. Všetky tie osoby, ktoré obvinený Daňko nazýval, že sú to svine, na ktoré sa varí už voda. Áno, svojim nezákonným postupom spôsobili aj smrť, ale spôsobili aj dlhé mesiace obmedzenia osobnej slobody viacerým osobám, zasiahli veľmi vážnym spôsobom do ich životov. Dám však jednu poznámku navyše. Obvinenie malo prísť podľa mňa už oveľa skôr. Všetky tieto dôkazy totiž to sú známe od roku 2021 a podľa mňa mali byť obvinení už aj za ďalšie skutky, ktoré z týchto dôkazov vyplývajú. Progresívna opozícia sa snaží zmenám v represívnych zložkách štátu zabrániť za každú cenu, a to aj s využitím svojho vplyvu na progresívne ladenú Európsku komisiu. A tak uzrelo svetlo sveta správe Európskej komisie o stave právneho štátu na Slovensku. O svoj názor o tom, aké kvality je ten dokument a z akých zdrojov vychádza, sa na facebookovej stránke strany Smer sociálna demokracia podelili europoslanec Erik Kaliňák a poslanec Národnej rady Juraj Gedra. Teraz si vypočujeme záznam zo statusu, ktorý bol zverejnený na stránke Smer sociálna demokracia 31. júla. S Jurajom máme taký zlozvyk, že nám jedno, s kým diskutujeme. Rozhodujúce sú pre nás fakty a argumenty. Pretože našim cieľom je pravda a kvalita. Tá sa však už zo zásady vo vyjadreniach slovenskej opozície a mainstreamových novinárov nenachádza. Spohodlneli. A namiesto argumentov už len na dennej báze klamu a strašia národ. No v živote by nás ani len nenapadlo, že by sme sa mohli s rovnakou úrovňou nekvality a zavádzania stretnúť aj na európskej úrovni.
až sme si prečítali tohtoročnú správu o právnom štáte od Európskej komisie. Ale nielen nádpisy v liberálnych médiách, či polstranové zhrnutia, ale kompletných 50 strán a nestačili sme sa čudovať. Objektívnosť, ale hlavne faktická presnosť tejto správy je žiaľ na úrovni článku denníka N, ktorý mimochodom so Smečkom a aktualitami boli základnými zdrojmi pre vypracovanie tejto správy. Samozrejme, k obsahu nemohli neprispieť mimovládne ikony ako Zastavme korupciu, Via Juris, Transparency International, či priamo Lipšicová špeciálna prokuratúra. A áno, komisia sa pre navnímanie právneho štátu na Slovensku stretla dokonca aj so Sorošovou nadáciou Otvorenej spoločnosti. Výsledok takéhoto nestranného prístupu, kde takmer 50% informačných zdrojov tvoria odkazy na články vo vybraných médiách a vyjadrenia mimovládok? Totálna jednostrannosť. Nezohľadňujúca desiatky strán vecných argumentov štátnych inštitúcií za slovenskú stranu. Inak povedané, čisto politický dokument, ktorý má slúžiť médiám a opozícii na útoky voči vláde Roberta Fica len preto, že neopakuje postoje Európskej komisie pri vojne na Ukrajine, Green Deale, migrácii či práve veta členských štátov. Poďme však ku konkrétnostiam. Európska komisia napríklad vyčíta úradu vlády, že sme zrušili odbor prevencie korupcie. Aká je realita? Úrad vlády Slovenskej republiky presunul prevenciu korupcie z odboru na sekciu. Teda sme tejto téme dali väčšiu váhu, finančnú podporu a dôležitosť. A tejto téme sa už budeme venovať inak, ako len strašením štátnych úradníkov a manažérov, ako tomu bolo v minulosti. Vraj na Slovensku neexistuje etický kódex pre vysokopostavených verejných činiteľov, ako napríklad premiér či ministri. A vzťahujú sa na nich len isté predpisy. A aká je realita? V roku 2023 boli vládou prijaté tzv. Zásady integrity, čo je len iný názov pre etický kódex. A vieš, čo sú tie isté predpisy? Ide o ústavný zákon o ochrane verejného záujmu, tá najvyššia možná úroveň zákonnej úpravy. Ja už fakt neviem, čo sa v tejto téme dá viacej urobiť. Európska komisia od nás ďalej požaduje ochranné záruky pre sudcov pri trestnom čine tzv. Ohýbania práva, ktorý považuje za obrovské nebezpečenstvo pre nezávislé súdnictvo. Tak tuto musím Európskej komisie dať absolútne za pravdu. Tento trestný čin si doslova vymyslela Kolíková, aby mala spôsob, ako sa vyhrážať neposlušným sudcom, a my by sme ho najradšej okamžite zrušili, ale nemôžeme. No a pýtate sa prečo? Lebo Európska komisia ho bývalej vláde odsúhlasila ako jeden z milníkov pri pláne obnovy, a jeho zrušenie by znamenalo miliónové finančné sankcie práve zo strany Európskej komisie. Takže dámy a páni, ešte raz. Európska komisia nás kará za niečo, čo nám sama odobrila v pláne obnovy. A teraz od nás chce, aby sme zrušili niečo, za čo nás následne bude pokutovať. Absurdné. Ako sa na Slovensku hovorí, ľavá ruka nevie, čo robí tá práva. No a samozrejme, obrovský problém je miliónkrát spomínaný paragraf 363. O ktorom každý človek znalý trestného práva vie, že chráni zákonnosť vyšetrovania a jeho využitie nie je prekážkou v ďalšom trestnom stíhaní, ale napráva krivdy, napríklad také, ako páchali Lipšicovci. Ale keďže Lipšicovi a jeho mimovládnemu a mediálnemu stádu právo nič nehovorí, Európsku komisiu oklamali, že generálny prokurátor môže šmahom ruky zastaviť stíhanie, a to dokonca bez akéhokoľvek odôvodnenia. Opäť obrovská nepravda. Generálny prokurátor každé svoje rozhodnutie odôvodňuje na desiatkach strán, kde my ako verejnosť spoznávame nezákonnosti aj elitných vyšetrovateľov a prokurátorov. A takto by sme v tomto videu mohli pokračovať ďalej a ďalej. Ale to budeme robiť vo vzťahu k Európskej komisii na úrovni expertov a reálnych argumentov, nie na úrovni citovania článkov od neznalých novinárov, ktoré by ako zdroj neobstali ani pri písaní bakalárskej práce. A nie to ešte pri tak vážnom dokumente, ako je správa o stave právneho štátu na Slovensku. A práve preto závery a odporúčania tejto správy nemôžeme považovať za objektívne a legitímne, ale zavádzajúce a aktivistické. To by bolo zo Slovenska pre dnešok všetko. Prianie pekného prežitia zbytku dňa sa lúči Miro Juriš. Známy.
rokem, že já nejsem gay. Já to chápu, to už nemá grády, co je na tom, že jsem heterák. Přesto obojuju si svoje klády a napochoduju si na ten slavnej Václavák. Je prudce moderní, stav neuniformní, modní trendy nastavili lašku hybridní. Nebolí tolik, anální kolík, naše se dá zvyknout jednou otázkou barní. Tak se blíží zase jejich sláva, ukážou nám, kolik jich tu je. Puritáncům lehce trpne káva, ozývat se bude pokřik, že já jsem gejem. Ať si zadky servou, ať už lesby nebo bukvice, nepochopím, proč s takovou vervou mají potřebu transparentně prázdnit ulice. Je pruce moderní, stav neuniformní, modní trendy nastavili lašku hybridní. Nebolí tolik, anální kolík, naše se dá zvyknout jednou otázkou barní. Je pruce moderní, stav neuniformní, modní trendy nastavili lašku hybridní. Nebolí tolik, anální kolík, na vše se dá zvyknout jen tou otázkou barní. Je prudce moderní, stav neuniformní, modní trendy nastavili lašku hybridní. Nebolí tolik, anální kolík, na vše se dá zvyknout jen tou otázkou barní.